Haló, počuješ ma? Už hej. Sorry, môj Rose má, vieš, neprestrenú strechu, tak nejaký signál nefunguje. Počúvaj, tak správame nejaký repíček. Kľudne, ja som za. A jakú tému? Však počúvaj, ja som videl ten tvoj klip, má to síce 15 000 videní, počúvaj, nie je to nič moc, ale na začínajúceho repera dobre. Počúvaj, však teraz tu prší a idem po diaľnici a že pršilo sa to celé mesto je šedé, na vajn bude ticho, aj billboardy sú bledé, na ovno deň, kapky bušia oblok, v tenistkách mláky, flow ťažký jak rok, chápeš? Taxíky šmikajú, sirény kričia v diaľke, na Grove Street chalani stoja v mokrej mikine v šálke. Aj tak píšem track, čo roztrhá ten plán, Zlatan, daj feat. Nech to zdvihnem jak balón nad brán, chápeš? Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Počúvaj, nerob si zo mňa pičo, lebo na ťa pošlem túto jasminku, dobre? A malý šanelko ťa rozkúšuje v zuboch. No čau. Neotravuješ.